Príjemný deň, vážené poslankyne, vážení poslanci, dovolte, aby som otvoril rokovanie zastupiteľstva slovenskej časti Bratislava a Banská Bystrica. Máme také mimoriadne krátke dvojbodové zastupiteľstvo, kde potrebujeme vlastne niektoré veci súdne vyriešiť. Jeden bod je oprava uznesenia a druhé zaujete stanoviska miestneho zastupiteľstva k odzvereniu pozemku. Skôr ako začneme rokovať do týchto dvoch bodov, konštatujem, že zastupiteľstvo je uznesenie schopné. Ospravedlnenie pán poslanec Weinstuk a volal aj pán poslanec Blecha. Za do návrhovej komisie si dovolím navrhnúť pána poslanca Martina Besediča a pána poslanca Daniela Vidiaka a za overovateľov zápisnice pani poslankyňu Majma Cingelovú a pani poslankyňu Máriu Šeríkovú. Sú nejaké iné doplňujúce návrhy? Keď nie sú, poprosím, aby sme hlasovali, kto je za to, aby do návrhovej komisie bol zvolený pán poslanec Martin Besedič a pán poslanec Daniel Vidiak a za overovateľov zápisnice pani poslankyňa Dagmar Cingelová a pani poslankyňa Mária Šebíková. Poprosím, hlasujte rukou. 2, 4, 6. Konštatujem, že 6 za, nikto proti, nikto sa nezdržal. Konštatujem, že do návrhovej komisie boli zvolený pán poslanec Martin Besedič a pán poslanec Daniel Vidiak a za overovateľov zápisnice pani poslankyňa Dagmar Cingelová a pani poslankyňa Mária Šebíková. Ako som spomenul, máme tu dva body. Prejdeme hneď k prvému bodu, je to oprava uznesenia číslo 323 z roku 2020. Bolo to schválené uznesenie na zastupiteľstve 2. apríla tohto roku. Jedná sa o to, sme mali materiál, kde sa schváloval vlastne predaj pozemkov v záhradkovej oblasti na Strmých vrškoch, kde vlastne požiadali záhradkári o kúpu časť pozemkov, ktoré boli vo vlastníctve mestskej časti, či už to bolo pod cestami, alebo niektoré, ktoré čiastočne zasahovali do ich záhradkárskych oblastí. Dostali sme od nich nakoniec správu, že jeden vlastník z tých záhradkárov vlastne z toho zoznamu, z tej žiadosti, ktorý oni dávali, z tohto zoznamu vypadol, takže dochádza zmena uznesenia alebo úprava uznesenia, kde sa doplňa tento jeden pán, je to Jan Maťašeje. Pri danom materiáli sa nemení rozsah prenajímaj alebo predávaných pozemkov, ani sa nemení cena, to znamená aj meter štvorcové, aj suma, za ktorú sa tie pozemky uznesení schváli na predaj sa nemenia, akurát sa znásobuje, teda pridáva sa ešte jeden ďalší vlastník, ktorý tam vlastní záhradku. Toľko úvodné slovo, tá diskusia, ktorým tu bude, nech sa páči. Nikto tým pádom ukončil diskusiu, k tomuto bodu poprosím návrhovú komisiu o návrhu uznesenia. Miestne zastupiteľstvo Bratislava Záhorská Bystrica schvaľuje uznesenie v predloženom znení. Ďakujem veľmi pekne, poprosím, prezentujte sa, hlasujte, kto je za návrh tohto uznesenia. Konštatujem, že 6 poslancov za, nikto proti, nikto sa nezdržal, týmto uznesenie schválené. Prejdeme k bodu číslo 2. Je to návrh na zaujatie stanoviska miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Záhorská Bystrica k odzvereniu pozemku registrácie katastrálnej nehnuteľnosti číslo 2704/6 katastrálnom území Záhorská Bystrica. Jedná sa o 3 metre štvorcové, ktoré sú vlastne ako keby súčasťou komunikácie smerom k Zbernému dvoru. Tento problém dlhodobo riešime s magistrátom. Jedná sa o zámenu pozemkov medzi pánom Bielovičom a hlavným mestom, tak aby sa vlastne vytvorila dostatočne široká cesta, alebo primerane široká cesta k Zbernému dvoru. Keďže zámenu pozemkov v zmysle štatútu hlavného mesta realizuje iba magistrát, aby mohol súčasťou tejto zámeny byť aj tento pozemok, ktorý je v správe mestskej časti, my ho musíme odzveriť, to znamená tieto 3 metre štvorcové, keďže boli zverené mestskej časti, musíme ako odzveriť, to znamená, že sa stávajú výhradným vlastníctvom hlavného mesta, aby táto zmena a zámena mohla prebehnúť. K tomuto dám iba doplňujúcu informáciu, že uvedený materiál už aj na hlavnom meste je. My sme ho mali aj na mestskej rade a vlastne táto zámena pozemkov sa bude schvaľovať na budúci štvrtok aj na mestskom zastupiteľstve, takže tento materiál je potrebný redom nejakým spôsobom schváliť. Je to vec ináč, ktorú riešime, túto zámenu už som povedal, že niekoľko rokov a chvála Bohu, nakoniec sa to teda zdárne aspoň táto časť, čo sa týka pána Bieloviča, vyrieši. Pevne verím, že 26. na zastupiteľstve mesta, ale na to by to mohlo povedať, musíme toto odzverenie. Čiže toľko za mňa úvodné slovo, pár diskusiu k tomuto bodu.
prosím návrhu komisie o návrhu uznesenia. Miestne zastupiteľstvo Bratislava Záhorská Bystrica schvaľuje uznesenie predloženého znení. Ďakujem veľmi pekne, poprosím, prezentujte sa, hlasujte, kto je za návrh tohto uznesenia. 6 za, kto je proti, kto sa zdržal, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal, konštatujem, že jednohlasne bolo uznesenie schválené. Ďakujem veľmi pekne, tuto sme vlastne naplnili všetky body tohto rokovania a tým pádom ukončím rokovanie miestneho zastupiteľstva. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli.